Josária placa v bratislavskom Ružinove malo byť najväčšie nákupné centrum na celom Slovensku. Obchodné centrum Prior, ktoré bolo na mieste Josárie, sa v roku 2005 zatvorilo pre verejnosť a potom sa do ňo zakúsli stavebné mechanizmy. Stavebné práce mali byť ukončené v roku 2007. Ako býva na Slovensku zvykom, z veľkých rečí zostali iba ruiny a chátrajúca budova. Investor stále verí a dúfa, že nákupné centrum sa podarí dokončiť. Josária placa má mať podľa dostupných materiálov a informácií 250 až 300 rôznych prevádzok, 4000 m2 rozlohy, 1300 parkovacích miest a 9 poschodí, teda všetko s prívlaskom najväčšie a najlepšie. Nový majiteľ teda superlatívmi nešetril. Cena projektu sa pohybuje okolo 2,5 miliardy slovenských korún v prepočte 829 847 eur. Ako sa ale hovorí, plány boli iné ako skutočná realita. Investor si najal firmu Skanska, ktorá si svoju robotu vykonala. Problémom bola potom banka, ktorá sa 2 mesiace po podpise úverovej zmluvy dostala do bankrotu. A potom prišla globálna finančná kríza. V súčasnosti mestská časť Ružinov vedie voči investorovi exekučné konanie. Hovorkyňa mestskej časti sa vyjadruje, že najlepším riešením by bolo, aby investor predal svoju nehnuteľnosť inému záujemcovi, ktorý má peniaze na výstavbu.